Prison na techno. Bol, keď som bola v klube 42 hodín. Tak tenhle vlak už mi ujel, podle mě. Jak pak vypadá taková regenerace? Už bolo len také levitovanie. Tvoříš ty někdy na živou hudbu? My sme išli proste na nejakú ilegálku. To bylo pro kolik lidí teda poprvé, když se hrála třeba? Dyžovala za vaginou. Že se nám to dneska nějak zvrhlo. Musím říct, že máš hodně pestrý život. Co znamená, že se dogrcala se šlapkou? Teraz premýšľam každý deň, že ako zbohatnúť na nejakej báze, kde nemusím stať. Ja keď nepracujem, tak idem na party aj tak. Vítejte u dalšího dílu podcastu Stage Dive, kam jsme si dneska pozvali speciálního hosta a já jsem se na tenhle díl strašně těšila. Je to trošku něco z jiného soudku, než jsme zvyklí. A dneska tady s náma sedí DJka Nina Farina. Ahoj. Přestože máme ženu, konečně tady máme někoho, kdo má pořádný koule. Jsem si vzal hezký úvodní slovo. Vítáme tě tady. Jsi skočil do řeči, ještě nechtěla říct ahoj. Ahoj. Pojďme si říct schválně jen tak z ostra, ze začátku, co byla podle tebe jakoby ta nejbrutálnější party, na který jsi hrála? To je takový jakože dost jednoduchá otázka, kterou podle mě musí pokládat každý druhý, kdo s tebou nějak komunikuje, ale my se dostaneme hloubš. No, možná Ja teraz taky... rozmýšľam, že čo môžem a čo nemôžem povedať. Já jsem chtěla říct, že třeba není jednoduchá, třeba je těžký najít tu jednu. Je veľa. Extrémne je dobrou veľa party. a hlavne vždycky sa tak vygraduje, že vždycky tá ale tak asi záleží, že proste... Neboj se toho mikrofonu. Rozmýšľam teraz naozaj. Musím si to teraz v hlave tak povedať, že čo je, lebo vlastne do týchto rozhovorov idem s tým, že tak si skôr poviem, že čo nemôžem hovoriť, než čo môžem hovoriť. Dobře. Takže potom ten flow môže byť trošku taký, keď začnem byť v strese, tak pravdepodobne sa to snažím nejak zahrať do toho, že A klamem. tak je tady výhoda toho, že můžeme jako stříhat, že? Ježišmarja, to jsem byla o něch dál. No tak proste, keď sme... Ale nikdo neříká, že to potom na to nějaká třeba nevíde. Ja viem, no... tak najviac. Ne, tak môžeme to... Nie, spýtaj sa, takto, myslíš akože, že kde som, myslíš tak celkovo, že prostě, že čo sa týka... No jestli máš nějakou party, nebo akci, která ti fakt jako utkvěla v hlavě, že opravdu tam buráceli bedny, Byl tam ten vibe, který tam měl lidi být. byli skvělí, dobrá atmosféra, něco jako jedna, která jako... Ono ako DJ sa na to človek pozerá trošku aj z takého hľadiska, že áno, tieto najviac také wild parties boli väčšinou, keď som bola v postavení aj organizátorky, takže som to nebrala moc ako niečo úžasné. Až spätne som sa na to pozerala, že aj tak asi fajn, že proste všetci žijeme, tak asi dobre. Ale... Tak to sú iní metry. Hej. Ale čo sa týka akože dobrej, naozaj, že podľa všetko, že moje očakávania, proste tí ľudia, to nastavenie tých ľudí, dĺžka tej party, to akože veľa urobí, to, že či si má človek, ako keby mne moc nejde o nejaké tieto vyhrotené situácie, ale ide mi skôr o tú dlhodobosť, o to, že či to udržíš proste celú tú noc. Ja v tom techne zásadne ako keby to nie len v tej gradácii, že tam má človek byť ako. To je, že tá celá noc musí byť. Takže môj najviac asi taký crazy bol, keď som bola v klube 42 hodín. Wow. Like, sorry, shock. Tak tenhle vlak už mi ujel, podle mě. 42 hodin. No, to bylo super. Já se momentálně přijdu trošku stará. A to není nič o veku. To není o věku, to předpokládám, že ty to máš jako s přípravama, nastavení. se vším, nebo 40... Nie. Já myslím, že to bude bez příchodu. Od príchodu do odchodu. A kde to prosím tě bylo? V Berlíne. To mě asi nepřekvapuje, že ten Berlín. Áno, lebo tu... Věděla jsi, že jsi tam takhle dlouho? To je podle mě docela zajímavý si říct. Hej, úplne. Fakt? Každý krok Jako, že si bol... říkáš, hele, jsme tady teprve jako bez 27 hodin, tak bychom mohli dát ještě 13. Áno, ne? keď som sa tam ocitla, už že som od môjho hrania, čo bolo, už som tam bola od nejakej 2:00 v noci, ja som hrala od nejakej 7:00 do 10:00 rána a potom som si povedala, že určite sa pôjdem medzi tým vyspať. Ale mne tam bolo tak dobre so všetkými ľuďmi, že vlastne som potrebovala vidieť toho posledného DJ-a. Který byl za 2 dny. Nutne, ktorý bol za 2 dní. Tak ja už tu počkám. Bolo to super. Mě by možná zajímalo, jak pak vypadá taková regenerace. Jako Hrozne, no. Ja som na druhý deň som stala s tým, na třetí, že... myslíš? No hej, áno. Keď Prostě som jeden ze dnů po té party. Proste som sa zabudila a bála som, že fú, že však to nie je až tak zlé. No ale potom som si dala batoh. A
potom som vyšla z tej hotelovej izby a proste ja som bola, že aha, že tak asi je trošku zle. A potom som vyšla na svetlo a vlastne všetci, že mi je úplne zle. Takže cesta domů musela být zábavná, předpokládám. skoro som sa Přišla na dogrcala. světlo, já úplně si představuji, jak se tam narodila v tom Berlíně. No, hrozné. To bolo, že my sme išli potom, na ten druhý deň my sme mali len tak prečkať, že proste do toho debilného autobusu a tie 3 hodiny prečkania boli, že všade, kde sme sa postavili, bolo zle, pred ambasádu nejakú, proste tam som sa zrútila, som si sadla na zem, dojde za mnou nejaký proste tej ambasády, nejaký oný, že po nemecky tu nemôžete sedieť, neviem čo, že nech ma nechá pokojiť, ja sa môžem aj postaviť. potom sme normálne, a v tom autobuse som si hovorila, že Tio, ale potom som si tak spätne furt hovorila, že Tio, že ale nepodporujem vôbec toto, akože podľa mňa toto je niečo, čo človek musí urobiť z prehľadu. Nie, možno aj viackrát, ale musíš byť na to proste jednoducho úplne tak pripravený, že hej, že tam je aj jedlo k tomu, tam sú proste veľa vody piť, ideálne proste sa tak šetriť. Dá sa to, myslím si, že je to úplne tam aj bežné, ale že by som, ako ten DJ za to fakt stál, že tam ide o tú hudbu, že ja si to tam proste vyčkám. A tie berlínske, že kým sa dostaneš z jedného bodu do bodu B proste, taxík stojí veľa, ty kým sa tam, ježišmarja, to už proste zostaneš. To už si sadím aj tu. Ale zajímavá otázka pro mě, jakože mě to zajímá. Ty jakožto DJka, když říkáš, že se vyplatilo na toho DJ počkat, tak co jsou ty body, které pro tebe, jakožto pro člověka z té profese, jsou nejvíc hodnocený na těch ostatních DJích? Jako jsou to přechody, je to nějaký, je to použití skladeb, nebo co je to, co tě na tom nejvíc Tento bol vyslovene, že mal live set a on je aj taký, že on nehráva úplne často, je taký, že má proste tie svoje podmienky, že napríklad ja by som sa ho bála zavolať, lebo mám pocit, že keby, že by niečo mu posereme z toho proste live setu, že sa tam niečo tak, že by ho to mohlo úplne, že možno by to aj neodohral, možno, že proste, že amatéri. Takže to bol taký ten, že proste niektorí DJ, čo robia aj tieto live sety, tak tam proste človek chce byť, to nemáš kde počuť inde. Tie pesničky proste sú není nikde inde, je to vlastne, že gatekeeping, at its finest proste. No a jednoducho iné, čo potom človek má je, že tie nahrávky v mobile, čierna obrazovka a proste potom si to človek ešte týždeň ide. A je to naozaj, že ja toho absolútne vtedy neľutujem, to vyčkanie bolo super vlastne v tom stave, kedy som bola, že Tio, to už bolo len také levitovanie. To už som bola, že že prosím, nech už ma vyhodia. No, takže atributy, tá talentovanosť v tom, že keď si tam človek donesie tie svoje mašinky a všetko, tak proste tam člověk jednoducho chce být, chceš to vidět. Jak by si popsala pro člověka, který jako neví, jaký je rozdíl mezi DJem, který hraje live set a který nehraje live set? No, ten, kdo hrá live set, tak má mašiny, sa pozrieš a máš tam mašinky a zaujme ťa to veľa určitě teda viac ako... Co jsou jako mašinky? No teď já jsem se teda chtěl taky zeptat, co jsou mašinky. Jakože to jsou ty mixáky. Nie. Kusil. Ale já se za to nestydím. Nie, je to proste, sú, že viete, ako vyzerajú platne a to sa hrá a to je celkom ešte také, že zaujímavé, že keď človek vidí s tou platňou a ide si to. Co je Platňa, ježiš, vinyl. Jo, promiň. No, jo, to A známe. ty nevěděla, výborně. To je po slovensky, já znám vinyl. Já jsem si všiml, jak jsi to otáčela, a to jsem si říkal, to bude asi deska. Áno. Dobrý. Tak Vinyl, promiň, platně. A potom sú, že po vinyloch boli CDJs, čo sú vlastne už tá elektronická proste napodobenia toho, čo je vlastne to, čo má každý DJ, že jednoducho máš potom mix a len to mixuješ. Ani to neuputáva ti pozornosť, čiže ani nevieš. To, že nevieš ani, že čo to je vlastne asi áno, tak to má byť. Jasne. A potom sú tie mašinky, ktoré proste sú, že no to vidíš proste. Väčšinou má na to aj ten človek, aby videl, že čo robí proste lampu a ty to proste vidíš, že to má mašinky. Takhle se pozná jednoducho live set. Má krokový sekvence. Vždycky, keď je live set, tak máš napísané zatvorka za tým DJ-ským menom live set. OK. Takže Je ti jasné. Takže v podstatě easy se way, je jak to poznat. je to poznat tak, že... To sú proste to sú také analogové škatulky. Jo, OK. synťák. OK.
lepší synťák prostě. Ne, ale takže prostě live je to, co jsem si jako Live, myslel, proste že to tam ty komponuješ tvoríš. na tom tom. Ty tvoríš naživo tú hudbu. Jo. Alebo ty tam máš proste nejaké už dané presety, ktoré jednoducho to Že napríklad... nemixuješ spolu třeba. Hej, a ty už proste vieš, že čo a robíš to ale celé naživo, hej, že je to proste úplne niečo iné. Tvoříš ty někde Ako? na živou hudbu? Nie, ja live sety nerobím. Ja som ich dokonca aj dlho nemala rada. Ale teraz som V čem je ich... rozdíl pro tebe jako tvůrce? Ja som DJka, ja som selektor. Ja vyslovene moje to gro je, že proste selektujem hudbu, hľadám ju a proste snažím sa to tak. Najdeš si k tomu jakoby cestu, co ti vyhovuje víc? Nebo jako zkouší to ten DJ, co mu třeba vyhovuje? Áno, jasné, akože ja si myslím, že po určitej dobe sa každý začne nejakým štýlom určite že nudiť, alebo chce akože sa tak hecovať, že proste zvládnem aj toto, aj toto, aj toto. Ja mám niekedy pocit, že ja toto hecovanie, ešte to na mňa asi len príde, že ja mám len 15. Jo. Máš ještě čas. A ty si... Oba. A ty si... Já jsem to chytil docela rychle. A prosím tě, ty jsi teda ale na ty placké, nebo jak jsi to říkala, na to... Áno. Tak na ty si zkoušela DJovat? Máme to doma a ja by som chcela na tom hrať house, ale techno ma na tom nejak ako keby neláka hrať, lebo ja mám rada, keď techno hrám, tak že z 3 CDJs, takže 3 pesničky naraz, alebo proste mám v tom rada ako keby taký ten iný úplne ten dotyk, vlastne tie vinily sú veľmi, sú také jemné, je to taká úplne celá iná mechanika. Áno, takže když by šlo jakoby o jiný žánr, tak to je no áno, jiný. áno, akože house, to by som chcela ešte, že hrať na tom house a tak si akože pri tých, lebo aj tie houseové pesničky na viniloch sú úplne že iné, že to je, že... Že to je i slyšet, jako... No, akože to sú úplne, že strašne krásne pesničky. Že vyslovene, že krásne pesničky. A je ten house třeba i jako lepší na těch vinilech, protože... Ja nehovorím, že je lepší, ne, ja nebo hovorím, jako, že... to by se víc líbilo, i protože třeba to má hodně podobný BPM, anebo takovou jakoby podobnou... Akože aj to techno si dáš proste to isté BPM, ale proste mňa tam ako keby niekedy na tých... Mňa to proste asi nejak na tých viniloch to techno... Ja mám rada proste tie CDJs. Ale tá selekcia, že proste ja mám strašne veľa aj pesničiek od producentov, ktorí proste ešte nemajú absolútne peniaze na to, aby proste speniežili si vinyl, alebo aby im to niekto v podstate, majú problém niekedy, že niekto vydá nejaký dobrý label, známy alebo tak. A to sú proste strašne také veci, že keď niekto má label, vydáva tie proste vinyly, tak tam ide tak strašne veľa snahy a peňazí, že vlastne mne sa páči v tých pesničkách ten nový zvuk, ktorý proste... Jednoducho som rada, keď mi aj ten producent pošle, že ja si toho producenta nájdem, sú to úplne, že níž proste nejaké, že tam, že traja ľudia to majú kúpené, o to lepšie, proste to ma ešte viac na tom baví. A keby tu je možno ešte viac tých vinilových shopov v Prahe, tak by som bola, že dobre, ale nie vždycky to aj v tom Berlíne stíham a takto. Väčšinou si kupujem, že všade kam prídem, snažím sa ísť do vinilového shopu, niečo si kúpim, potom zistím, že mám z každého žánru niečo, vôbec sa to nedá zmixovať proste, takže mám, že 50 žánrov a hovorím perfektný set. Super. Úplne som to, že vymyslela teraz. Ty jsi známá tím, že hraješ techno, ale teda zmiňuješ, že někdy i hraješ house, nebo případně nějaký jiný žánry. No, ono je podľa mňa dosť také niekedy, ja som rada, že som sa labelovala ako techno, lebo potom to robí problém aj promotérom, oni nevedia, že na čo teda ťa majú buknúť. A vlastne to, že niekto je hybridný, si môže ako keby dobre dovoliť, keď už má podľa mňa to jedno svoje akože to stabilné a potom si už ideš tie hybridné proste nejaké alter ega. Ale ja by som akože určite, že ešte pri tomto vlastne vydržala pri tom techne, lebo je to o takej aj vydrží. Co tě na tom baví nejvíc? Proč na techno? Tak je to iné. Je to asi iné než každá. Ja by som inak nechodila možno ani na parties. Ako keď teraz som vám, keďže by som vám ocitnú Krista na takej party, tak na takej party, že na ktoré ja neviem, nejaký proste, normálne ja žorko stojí, nejaký taký proste, že ja som fakt není taká, že idem že do pubu, alebo takto, že proste ja mám vyslovene rada všetko spojené s tou elektronickou hudbou. Všetko také jednoduché, také, že proste s tým jednoducho, ak to tam není, ak je tam nejaká hudba proste tá, čo si púšťaš v aute, ako keby, že na
rádiových staniciach typu ty vole, Očko Európa 2, tak ja prchám. To chápu, no. To dokážu. Líbilo, jak se ti úplně obrátil žaludek, jenom to měla změnit. Jakože Očko, či Evropa 2. Ježi, inak to som ani asi nemusela tak hovoriť. Čakaj, poviem niekedy. Niečo chcem. Ale je, sorry. Ne, já to chápu. Víš, ale čo Já to myslím? naprosto chápu, ale spíš mě zajímá, kde se to jako vlastně v tobě vzalo. No, tak na Slovensku ja mám pocit, že každý ešte pred koronou sme chodili, že to bolo také, že každý, kto chodil na, dobre, nie každý, ale väčšina ľudí, čo bola taká sociálna, na umeleckých školách, alebo tak celkovo, že proste keď sme chodili na strednú, tak sme chodili proste na dramače. A tam to celé začalo, že tie drum and bassové akcie boli proste úplne, že dobre urobené, mali veľmi taký, bol tam dobrý zvuk, bol tam dobrý, že to sa proste, to sa ani nedá porovnať. Prostory sú Áno, tá produkcia celkového toho, takže to ma chytilo za srdiečko a potom som vlastne zistila, že tí dramače, že to je trošku asi taká krátkodobejšia záležitosť u mňa. A potom sme išli do technoklubu, kde to akože tam, neviem, že keby idem do technoklubu skôr, tak asi ma to nechytí možno až tak za srdce, ako to, ten drum and bass, ako proste ja som bola úplne, že... Byl tam potřeba ten vývoj prostě. Že nejdřív si chytli dramce. Alebo skôr lepšie povedané, že proste to techno není také, že ježiš, ideme sem všetci, poďme. No to mi nikto nepovedal, teda zase. To si teda od nikoho nepočula povedať niekedy Je fakt, že to je hodně core skupina, no. Jo. Takže... No a dostala ses tam jako skrz někoho, No, nebo... sme si povedali raz na festivale Pohoda, sme si povedali s mojím terajším frajerom, vtedy sme spolu vôbec nechodili, on, že ty kokos, že chcel by som hrozne ísť do tohto klubu, ale nikto so mnou nechce ísť. Že ja s tebou pôjdem. A my sme naozaj, že tam spolu išli. Proste robili sme spolu ešte potom na začiatku septembra reparát. A potom sme išli to osláviť, že sme to dali do toho klubu techno. A odtedy sa to celé zmenilo. Odtedy, a jak dlouho potom si poprvé hrála nebo zkoušela mixovat? No tak potom proste to už išlo úplne, že pomaly rýchlo, nepamätám si nič, začala korona, výpadok pamäti totálny, neviem ktorý rok. To chápu. Já jsem mimochodem dneska někde četla, že korona začala před 7 lety. Čo, to je klamstvo. Pred 5 ono v není. mojich očiach. No ono to je, ne před 7, ale před 6. Fú, no. Teď v březnu 2020 Uh-huh. to podle mě jako by vypuklo tady. Chápete, že to je 6 let? To hrozné, no. Ani ešte neprežívam to nejak. To byla vsuvka, pardon, to taká depresivní vsuvka, kterou jsem Super, se dneska dozvěděla. díky moc. Můžeme se vrátit k těm kalbám, prosím. Ano. Takže jak dlouho potom, co si vlastně tady byla oznámit, že si dala Red Parade, si zkoušela poprvé mixovat? No, To story miluju mimochodem. no a potom to bolo také... No tak jsme dali Red Parade, tak jsme to šli oznámit do technoklubu. Jo. A bolo to super. Úplne si to pamätám. To bolo úplne super. Ja som to bolo vo štvrtok, ja som šla v piatok zase do školy. Ale stejde na to. Áno, ale ty, že na to... To bolo ešte subclub. No, to bolo, že odvtedy potom v Trenčine sme robili také akcie. No, ja som tak privtrela. Ja som bola taký core fanúšik tých akcií môjho priateľa, už terajšieho, ten reparátny. Tak on robil tie akcie a tak on bol vždycky, že robil tie akcie, ale proste ešte tedy nedidžoval a potom nejak sme boli, že si pamätám, že sme boli si vyzdvihnúť tú konzolu do Trnavy, jak sme si ju vyzdvihli, rovno nám proste, že sa zdrbala vo vlaku, tak, že tá konzola na zem. A potom sme sa tak skúšali a tak. A potom proste už si, jediné, čo si pamätám, je, že už proste potom začala tak korona a my sme si museli robiť v pivnici záznam, livestream. Boli sme, že ale však neprestávame, ideme proste a urobili sme si normálne, že VR, normálne, že sme si tam prepínali aj v tej pivnici, že za sebou proste VR-ko, proste hrali sme do toho, všetko sa nám tam pokazilo, ale aj tak sme to proste dali von. No a proste tak to začalo. A potom sme chodili, potom sme sa spoznali, potom sme sa tak postupne proste, že potom bola tá korona, potom boli, za toto som dostala strašný lynč, že som bola počas korony, ale to už nebolo úplná korona. To bolo také, že už ste vy mohli v Čechách. My sme nemohli. Ja to pamätám. A na ten popud si řekla, ja jedu do Prahy. No a inak áno, to už som vtedy bola, že tak ja odchádzam, ale a my sme išli proste na nejakú ilegálku a tam akože som sa... Úplně se líbí, jak si začíná. Víš, já si vždycky říkám, co jakoby nesmím říct.
a pak jakoby spíš říkám jenom ty věci, které můžu říct, takže promiň, když budu občas trošku zadržená. No takže jsme šli na tu ilegálku. A to môžem hovoriť už. A to už späť Mě by nikdo strašně říct zajímaly ty nebude. historky, když jsi řekla, že nebudeš No vyprávět. inak, tyjo. Tak buď rád, že ono. No a proste tam sme sa spoznali s tým majiteľom, čo bol ten majiteľ klubu tej mojej reparátnej party. Takže sme sa spoznali na tej afterke, na tej ilegálke. Takže úplne malý svet proste, hej. A zrazu potom... Ono to takhle zní, že na tom Slovensku je třeba 6 DJů. Hej. Spoznávame sa tam. No. My jsme se potkali tady, potom jsme normálně na krmení holubu, jsme se taky potkali s DJem. Áno. A vyhľadávaš potom tých ľudí a stalkuješ ich a není to vôbec akože ťažké. Stalkuješ. Nerobím. Ne? Není to jedna z těch věcí, co jsi tady nechtěla Nie, zmiňovat to bolo dneska. celé, takže ja som sa ani nechcela vtedy tak prihovárať za to, ani že som sa proste na začiatku strašne hambila. Ja som ani to proste povedať, že akože to my sme si len tak skúšali. Takže to moja kamoška musela byť, poď, prihovor sa mu, on je majiteľ klubu, on ťa možno aj bukne. A ja, že nie. A už som tam len bola, že ahoj. A snažila ses nebo ne? Nie, ja som bola divná, ten majiteľ klubu bol divný, obidva divný, my sme ešte aj to isté znamenie, takže my sme hovorili, že... A potom, že dobre. No a jak to vzniklo potom teda? No potom som hrala, už po tej korone. Byli jste oba divní a to Aj potom vzniklo. sme boli divní, potom proste, keď som prvýkrát I potom. hrala, potom som hrala prvýkrát proste na šipu som strpla. A to bylo pro kolik lidí teda poprvé, když jsi hrála třeba? 25. Dosť. To je dost? To je dosť. Vy neviete, a jasné, že 25 Tak když ľudí je na jakoby prvé na rade Slovensku dosť. 6 DJů, tak jakoby 25 lidí je velká party. Tak, To je tak. pravda. A bolo to také, že moja kamarátka mala nejaké, že umeleckú nejakú výstavu, to bolo vlastne, že predo mnou bol taký veľký aparát, že som dyžovala za vaginou. Co to znamená prostě? Normálne proste, že budeme tam mať takú inštaláciu a ja, že super. A proste A to je originální. No, akože normálne, že proste VŠVU, Vysoká škola výtvarných umení. No vidíš, no. Mohla se zapsat jako DJka. Ty jsi tady říkala, že jsi ráda, že jsi zapsaná jako DJka techna. Mohla se být zapsaná jako DJka vagín. třeba. Oveľa viac cool. Úprimne. Bylo by To třeba by fér. super, kdyby jako Tak jsi my to vyžádala, aby... přepíšem a dáme to do toho hooku, jak jsme se bavili. Ježiš, nie. Nina Farina umí DJovat i na vagíny. Za vagíny. Víš čo. Já myslím, že se nám to dneska nějak zvrhlo. No? No. Ale počkaj, ten príbeh ešte pokračoval. Jo, pojď. Promiň. Poslouchám. Som vstúpala do Grcky so šlapkou, to bolo cez leto, ja som tam, som proste bola, že DJ. Prosím tebe, jakoby ještě jednou, že si do Grcky se šlapkou? No, som mala šlapku, ktorá mala takúto platformu trošku, vďaka Bohu. Jako pantofly. No a proste z holou. Jakože, promiň, ty Cez řekneš, leto s hrála holou jsem nohou. za vagínou a šla jsem do Grcky se šlapkou, Našu tyba, tak tak jakoby... sa zrútila psychicky, už som bola úplne... A ešte mi to aj nešlo, sa mi to tam pokazilo, lebo DJ-ka predo mnou tam to nastavila, ako keby po nej hrá najväčší nepriateľ sveta. Ja. A proste inak dnes spolu robíme akcie s tou babou. A... Dneska. Jo. To je takový to, my jsme se nenáviděli a teďka jsme nejlepší Nie, kámošky. to bolo Ne, také, ne, že- už se jenom akceptuju. Už som to len predýchala asi za tie roky, že sa Okay. toto udialo. No a toto celé sa udialo, celá táto historka. A proste som bola, že ty kokos, že tak ja neviem, že či je toto pre mňa. A potom mi napísal ten majiteľ, že ale super si hrala. A tak sme sa A ďalej tam to bavili a začalo. robili sme akcie, áno. Okay. Jako musím říct, že máš hodně pestrý život. No, hej. Pestrý začátek. Jak pestrý život, to jsme teď jenom na jedné kalbě zatím. Jsem potom dodala ty začátky, jako vlastně, že jsme se nedostali ještě tak moc daleko, ale že vlastně jsme u prvního hraní. Áno. Co teda, prosím tě, ještě mi jenom řekni, co znamená, že jsi dogrcala se šlapkou. Čo? Ja som vstúpila do Grcky. Jo, že jsi stupla do Grcky. šlapkou. Proste Jo, niekto už to iný chápu, grcal, dobrý, už jsem- iný grcal, Dobrý. niekto iný sa vygrcal. To je mi som jasný, že ty nevšimla. jsi negrcala, já jsem nevěděl, jestli grcání je to, co jsem si myslel. Ja, ako sa to povie, akože blinkání? Zvracení. Ale jak jsi blinkání přistoupila do taky. toho akademického zvracení. Dobrý. No. Takže, prosím tebe, mě by zajímalo, kolikrát měsíčně hraješ? Plus, minus. Ja neviem, to záleží. Počúvaj, máš také obdobie, že máš agentúru, ktorá úplne je, že super, tak teraz ti tu dáme gigs a ty si Ježišmaria a vlastne hráš každý víkend aj dvakrát. A potom nemáš agentúru a potom máš nejaké, že svoje, čo organizuješ si ty a potom máš... Dobre, akože som... Potom kľudne aj môžeš, že mesiac nehrať.
Ale to sa mne nedieje, lebo ja robím aj svoje akcie. Takže vždycky sa buknem sama. Lifehack. To mi zařídit. No dobře, takže třeba 8krát měsíčně hraješ? Kokos, ja neviem, ja to nepočítam. Plus, minus, jenom mi hoď nějaký číslo. Ja neviem. Dajme tomu... A tak primárně asi žiješ o víkendu a hraješ o víkendu, že jo? Áno, ale niekedy sa mi podarí... Máš 4 víkendy v měsíci. Průměru. No. Tak dajme tomu, že každý víkend raz. Každý víkend jednou. Okay. Hej. Tak to je dobrý, já jsem právě se ptal na to, jako, jak je těžký to zkombinovat s tím jakoby normálním životem. Jakože víš co, kdyby si hrála 4krát týdně a nastupovala si od 3, jakoby Bolo také, ja keď som pripravovala na toto, tak som si išla tak mojou históriou, mojimi albumami a hovorím si, že že to bolo hrozné obdobie a to bolo obdobie, kedy som v piatok hrala, cestovala som, nie, v piatok som organizovala akciu tu, takže si na nohách proste ešte ideš na tú večeru, tam ťa to aj baví s tými ľuďmi na tej večeri, aj všetko, a proste tak pozrieš na hodinky a povieš si, že ja mám ešte pred sebou proste 12 hodín. No a potom ráno cestuješ, vďaka Bohu, ak je to že vlakom, že to nie je lietadlom, potom ideš, v noci hráš znovu, potom sa dorútiš už nejak domov a potom v pondelok do roboty stať. To som mala takéto obdobie. A to bolo najhoršie obdobie asi také, že to... A do To musí roboty být produktivní. se stávala jako normálně, jsi měla normálně 9 to 5, jako nějaký. No ja som proste bola predavačka v thrift store. A bolo to hrozné, stála hrála som si o na nohách, víkendech. jak proste debilek celý deň. To proste nebolo také, že tu si stádnem na chvíľku. Nie aj také prirodzené to bude, nie. Stoj, vieš, ešte také. To je těžko A zkombinovatelný. už by jako. som to nikdy, už by som radšej... Ja už by som našla... Teraz premýšľam každý deň, že ako zbohatnúť na nejakej báze, kde nemusím stať. Lebo keď stojím už cez ten víkend. To je pravda, že ty vlastně taky stojíš, ne? Áno! No, ale tak já si říkám, jakoby je reálný si sednout k tomu DJování. Jako, Tak ty to keď asi si musíš i trochu hypovat, ne? Akože sedieť za DJovaním, tak keď si zlomíš nohu, áno. Ale jinak to je jakoby nepřípustný. Tak ako keby niekto povie, že dajte mi tam proste stoličku, tak proste pochopím, že ok, ak máš 50 plus. Ježiš, Na Jarka Nohavicu. strašne veľa ľudí. Ježiš, nie. Ak máš 75 plus, ježiš aj to. Ne, dobrý, Ak to máš už nemáme. 80 75 plus je v pohodě, to už se dějí. Nie, teraz som Jakoby, my, co jsme se dělali rešerši, tak všichni 75 plus techno DJové sedějí. Že to je v pohodě. Dobře. To nikoho neurazilo dělal tohle. důkladnou rešerši. Bože, Ja áno, to ale hneď ponížim. to vystrihneme. To som Jsi zavařila, tak to jsi som zavařila. strašne som si to úplne, že trapne až. Ne, ale jakoby napadá mě, jako proč se to vlastně neděje, že jo? No, Všichni protože ty tam DJové jakoby prostě... hodně- Ale ty jakoby si DJka, skáčeš veď do ty toho, tam ne? chceš byť, A ty já tam chceš vím, stať. jakoby, že hypuješ ty lidi, ale tak jako A reálně by nemusíš se to ani dalo. hypovať, ale proste, čo tam budeš, čo tam budeš sedieť. A tak kdyby prostě postavit si to na tom, že tam takhle sedíš, co děláš? Ako hrať hudbu a tanečnú a sedieť pri tom je úplne fail. To jako nejde, no, asi to chápu. To je že úplně- není reálný. No dobře, takže tohle bylo období, který bylo dost pekelný, protože si chodila jakoby klasicky do práce, do toho si o víkendech hrála. No. Jako zvládl to tvůj metabolismus Nie, a som sa tvoje tělo... potom som bežala na lietadlo a som sa tak zdrbala, že som si vytkla celú nohu. A bola som, že OK, že asi som mala spomaliť. No, No a kdy jsi teda zpomalila? no spomalila som odvtedy som si povedala, odvtedy vlastne nie. Potom ešte tak rok som bola taká, že to nevadí. A potom som bola, že že ono to reálne fakt vadí. Ale ono vadí hrozne veľa maličkostí na tomto životnom štýle, pretože ty keď si človek, ktorý je vyslaný niekam a ty nevieš, kam ideš, za kým ideš v podstate prvýkrát si na nejakých týchto miestach. A teraz akože ono je, že niekedy ťa tí ľudia privítajú už na letisku, sú, že čauko, že to sme my neviem čo, už teda niekedy príde po teba niekto, kto ani nerozpráva po anglicky a váš jediný vlastne ten spoločný jazyk má byť angličtina. Takže je to také, že je to naozaj taký job, že pokiaľ niekto z tej šnúry, že napríklad ten, čo ma tam pozýva ako promotér, alebo nedaj Bože môj agentka, som mala také zlé obdobie, tiež ďalšie, to bolo také už, dúfam, že nejaké také z posledných. Agentka bola hrozná v tomto, lebo proste ma nechávala vždycky tak, že som dobre nekomunikovala. Ja už som bola na tej ceste a ja som niečo napríklad potrebovala a ona bola ten prostredník a vtedy som si ja povedala, že to radšej je lepšie robiť aj že sám, že to je možno, že new wave of doing things, že proste byť naozaj, že
nezávislý umelec, sám za seba, lebo proste koniec koncov som si to potom vedela aj lepšie, ja sama pekne s tými ľuďmi sa aj proste dohovoriť a tak. Ja som není zastanca toho, že má niekto tam akože stáť, že presne, že teraz sa nemôžeš ani s tým umelcom rozprávať, aj také sú. Že sa nemôžeš dovtedy, že akože nechaj to na toho agenta, vlastne on je za to platený. Ja som akože vôbec není v tomto takáto. Ja mám rada ten nejaký ľudský kontakt, áno, ako náhle sa ocitnem v týchto debilných situáciách, kedy niekto v tom kontakte, že to je, že ten piatok je tá sobota na toto, akože pracujeme k tomu a že vtedy, keď ty ako keby v tom kulháš, tak vtedy sa tiež môže udiať, že naozaj, že človek zostaje proste v tej inej krajine taký proste sám a zrazu, že ty kokos, že halo. No ale musíš být jako extrovert k tomu, No abys musíš, mohla tohle dělat, no že jo? nemusíš, môžeš byť aj introvert. Môžeš se byť to? určite aj introvert, ale Protože mi přijde, že akože- musíš extrémně jako komunikovat s lidma. Nie, tí ľudia sú Zatím- není zas až takýto, lebo vlastne tí ako chodí, vedia oceniť určite extrovertov, tí napríklad nejaké kolektívy, ktoré si volajú, tak oni sú vždycky radi a ja akože v tom kolektíve, keď ja pozývam DJov, tak som vždycky rada, keď vidím, že ten DJ si to užíva, že je proste sociálny, ale naučila som sa úplne rýchlo, že to, že človek není sociálny, neznamená, že mu není zle, proste si stráži tú energiu, je to náročné ako hovado takto chodiť, proste to neexist, že ťa to že sa bude chcieť rozprávať furt s ľuďmi. Ale nie to neexist, že to fakt to proste počas tej noci, počas toho cestovania, hoci čo sa môže stať naozaj, že ten DJ má dobre odohrať si to svoje a to ostatné už nejaký tlak, aby bol extrovert, aby bol life of the party, nemusí. Vôbec, akože práve, že by som povedala, že aj to techno je dobre v tom, že podporuje a to akože malo by, ja to tak napríklad vnímam, že v tomto, že ten ageizmus, aj tieto všetky veci proste, že jedno, aký si, akože, kým nerobíš niečo, sa povedať nelegálne, kým nerobíš niečo proste, že to ubližuje ostatným, ako, tak je to úplne jedno. Že tam není kladený tento nápor na to, aj keď veľa ľudí má podľa mňa teraz taký pocit, že je tými sociálnymi médiami, sa to môže zdať. Ale realita, nemusíš proste, stačí prísť a víš. Pokud přemýšlíte, kam v nejbližších týdnech za hudbou, máme pro vás pár tipů. Už 14. února dorazí do Futurum Music Baru Anna of the North. Pop plný emocí, jemných beatů a silných melodií. To je ideální valentýnský vibe. 27. února se do Meat Factory vrací Western Man. Intimní indie pop, silné emoce a hodně osobní koncert. Hned den na to 28. února rozezní Bike Jesus duo Pearly Drops. Temný elektropop, hypnotická atmosféra a velký klubový zážitek. Březen se odstartuje už 4. a to konkrétně v Rock Café, kde vystoupí Fly by Midnight. Chytlavej pop, moderní produkce a hodně dobrý vibes. 8. března se v Meat Factory představí Sean James. Syrový hlas, bluesová energie a silné příběhy. Jen o den později, a to 9. března, dorazí do Roxy Good Neighbors. Svěží indie pop, chytlavý refrény a koncert, co vás dostane do nálady. A březen uzavřou dvě výrazné zastávky. 18. v Archa Plus spojí síly Carpenter Brut a Danger. Temná synthwave show, která bude slyšet i vidět. A kde koupíš lístky? Samozřejmě na ticketmaster.cz. Změnilo se to nějak za tu dobu, co to techno hraješ? Áno, tak ja som akože na sebe som si to odpozorovala, že najprv som mala až taký pocit, že raz mi aj tak niekto tak povedal, že ale ty máš byť akože, že čo to dá, lebo nejak som raz tak priznala, že no, že ale ja to proste možno nejak ako keby, že ja potrebujem sa ísť, že proste dobre vyspať a takto, že to bolo akože také strašnejšie priznanie sveta DJ-sky a potrebujem sa ísť vyspať. Ako, a na šupu mi niekto povedal, že ale ty máš byť star. A ja, že aj, že super. Tak možná by se... Kokos, vieš, a na druhý deň vo vlaku proste 7 No. hodín ideš zase niečo proste, som išla niečo organizovať. Ja si pamätám, že som takto, že ja zmeškala vlak, lebo ako keby som mala byť sociálna na tom evente ešte potom a takto, že sa to tak očakáva. Ale to je proste taká bublina, ktorá by nemala byť, že proste tí ľudia majú byť zdraví, že ty nemáš sa akože zdierať teraz, ani nie je to cool, že si dáš akože, že idem teraz cez seba a dám to, lebo som... Vieš, nikto ťa za to na konci nepochváli, možno ti dajú veľa lajkov, veľa takého, že máš proste akože to, že uznanie, že videnie, že máš tú pozornosť, ale nakoniec proste to zdravie ti úplne, že dá najavo, že spomal. Jako ta daň toho druhého dne musí být strašná, no. No, tomu ver. A třetího dne.
A třetího dne. týždňa. A týždně. Takže v současné době to máš nastavený teda tak, že už je to udržitelnější. Áno. Alebo aspoň, u mňa to bolo vždycky udržateľné. Ja som nebola taká, že proste teraz sa úplne hento, čo som byla 42 hodín v klube, bolo raz. Dobře, ale... Vieš, že to je... No to jo, ale to se tam byla jakoby sama i na té party, nebo ty jakoby vždycky zůstaneš jako ještě potom, nebo prostě máš sety, Vieš čo, kdy... mám niekedy vždycky chcem ešte akože takých 25 minút po tom DJ sete som taká, kým nemusím nikam ísť, tak som, že Ježišmaria, pokiaľ ešte po mňa aj hrá niekto, koho chcem vidieť, tak akože jasne, že tam zostanem. Ale stalo sa mi aj, že som povedala, že tak proste, že ty kokos, idem sa vyspať. Že som to zobrala naozaj, ako má som obdobie, kedy to naozaj bolo, že keď som mala vtedy takú tú agentúru a bola to naozaj proste moja práca, aj som to tak vnímala, ja som proste cestovala, išla som vlakom, lietadlom, prišla som, čakala som, nemohla som zaspať do 4 rána, lebo som bola, Ježišmaria, že zaspím to teraz. To musí být vlastně hrozný, že ty máš nervy z toho, abys to, jakože Hej, ono to není ano. jen tak se probouzet jako ve 3 ráno na to, že jdeš hrát. Presne, ale A taky ešte nejsiš rozjetá, že ono ale ty môžeš kolečka aj taky musí povedať nějak fungovat. dole na recepcii, že prosím, zavolajte mi. Jo. Môžeš úplne Jo, ísť na to to jo. old school No, spôsobom a nebyť, že inak toto ma dosť naučilo to cestovanie, že proste povedať ľuďom. Alebo vieš, že tak sa spýtať, že proste sa to tak otvorí, akože kým dole niekto na recepcii je, tak proste stále môžeš povedať, že zavolajte mi takto väčšinou. No ale pak ti usne týpek na recepci a seš. No to nie, on je teraz v strese za teba. Takže volá mámě, mami, prosím tebe, kdybych No, usnul, dále, musíš mě probudit. A máma Já chudáku. myslím, že má takhle vyskládaný ty šoty Nie, espresso. akože to si před človek, sebou. človek si na to ako navykne, jak nič, ako, ale sú aj ľudia, ktorí si na to ešte nenavykli, hovoria, že majú také insomnické stavy a potom tá insomnia sa až, no keď človek proste nemá, ja som napríklad od malička bola v tomto, že ja hoci kde zaspím, robí mi to problém, chodím neskoro spávať od mala, teraz som prvá, čo chodí, keď idem domov na prázdniny, ja som prvá, že prosím, už poďme všetci spať, oni sú furt hore. To jo. Hrozné. Ja mám celý predpoklad môjho života, môjho dospievania vlastne na to, že robím túto prácu. No ale dobře. Jakoby dá se to asi zvládat jako nějakou dobu, když je člověk mladý. Áno. Pro mě je to třeba, já to třeba vnímám tak, že jako tvoje práce by pro mě byla extrémně únavná a já bych z toho byla jakoby strašně vyčerpaná. A zajímá mě tvůj názor jako, a teďka možná se na to podívat víc jako z širokého hlediska. Dá se to prostě dělat jakoby udržitelně Áno, 30 let? áno. Úplne v pohode, ale Nastavíš si ty musíš pravidla na nějak. to, musíš úplne, že si tak vyložiť karty na stôl, väčšinou po tých hrozných zážitkoch sa toto deje. Že väčšinou proste... Ale ten hrozný zážitok je pre každého niečo iné, lebo ja si tak začínam všímať na ľuďoch, že to, kde ja už mám tú hranicu, že toto je too much, niekto ešte len začína. Takže ja si myslím, že ako keby ty už od začiatku musíš trošku vedieť, že... Co je jako Áno, přípustný. akože hovorí sa, že ti klope to svedomie, že proste tuto, toto, tamto, uletíš si, jasné, proste ja mám 26 rokov, budem mať 26. Takže ako hoci čo ja som teraz niekedy, dobre, 500-krát sa mi stalo. No, zmeškala som len 2-krát lietadlo. Za celý ten čas som zmeškala len 2-krát. Fakt, že to bolo také, že to je čo povedať, lebo proste občas je aj ťažké si vypnúť tú stopku už z tej zábavy. Proste to nie je nekonečná zábava, aj keď sa to môže tak zdať. A potom je to už také dysfunkčné. Ja som sa aj tak uvedomila, že dlho som mala aj tak pol roka som bola, že že ja som možno aj mala depresiu. Že, lebo to bolo také niekde. Tak spätne som bola, že Neměla já depresi? hej, lebo proste som bola úplne, že ty kokos, že ja som si vždy myslela, že depresia je, keď už nemôžeš stať z postele. Ale vlastne ja som zistila, že ono je to aj také proste, že tak prichyluje tam proste niekde vzadu a ono toto, keď si ťa akože... fakt som mala teraz tak, jak sa hovorí, že teraz, čo to bolo, že rok hada? Jo, Že- a teď no. je koně, ne? No a teraz má byť Ohnivýho koně. No. No, Jo. už nech Nevím, si něco vymyslel. hoří. On si to vymyslel. Ne, má být ohnivý něco. Je to kôň, ale nehoň, Nemyslím, Letos budem vydělávat hodně, bude hořet. A okej. No, tak Fakt. vidíš. Dobre. No, takže proste máš také obdobia, že... Tak jak jsem se tady provalil úplně na astrologie, pičo. Áno, veď to je... Ohnivý kůň, budeme hodně vydělávat, Ale- budeme hodně spát. Ty si to úplne vymyslel a ja tu máme... Ne, No, věř možná tomu, já jsem- to jsou pozitivní afirmace. Áno, áno. Ale že ono, ťa to niekde dobieha, že ono ťa to... Ja som sa nikdy viac nič nenaučila, než tým cestovaním a takým týmto. Dobře, a Tímto. řešíš si nějak duševní hygienu, teda? Konkrétně? Teraz aj... Kromě teda Akože povedz ti spánku. pravdu, že teraz mám... že teraz mám také obdobie,
nádobie. Že proste ja tu organizujem tie akcie, som tu dosť aktívna, ja to proste mám rada, že ja som smutná, keď to nerobím. Ako, že ja to potrebujem, ale áno, vedia ma proste strašne, ja milujem, čo robím, ale proste hrozne ma vedia stále v tej svojej podstate niekedy nasrať ľudia, že tam ten taký, to je to, že keď proste pracuješ s ľuďmi, tak vlastne daň. tá daň aj za to proste nejaké, že aj keď sa človek, ako ja teraz nehovorím, že každý musí byť proste, že triezvý a musí to robiť tak a musí mať prísnu, akože ja som strašne proti tomuto, ja som strašne taká, že maňana, zajtra dáme si čo toto, one. Ja proste si tak tým. Fávam, idem, proste prispôsobím sa tej situácii, neberiem to, nestresujem sa tým nejak. A tak on by asi člověk nemohl tady tu profesi Hej, dělat. Jako presne kdyby toto byl si myslím aj ja. upjatej, Presne toto si myslím aj ja. Hoci kto má že rád, se ti cokoliv stáli. prostě, Áno. když se řeknu slušně, pokazí Ano. a prostě všechno je jinak, než jsi naplánovala a myslím si, že to reálně jako ani nejde prostě. Áno, na to vyslovene musíš ako keby byť v určitom. Ja si tak vždycky hovorím, že dobré, a teraz už konečne začnem byť, že pôjdem aj do nejakej proste, že na 3 dní do normálnej roboty znovu, alebo niečo také, že proste budem, že mať ten taký režim, že ráno stanem, pôjdem a proste budem tak. Ale začína sa ako keby kryštalizovať, že vždycky mi to niečo naruší a vždycky naspäť ako keby môžem robiť ten DJing, takže už to berem, že už je to nejaký náznak. No ale DJ, Přesně. ale už. DJing je práce, stejně jako organizování akcí. Tak ale Jak organizovanie vypadá- akcie je nehoršie. Prosím, máš i job období, kdy nepracuješ. Nie. Ale Ne. ja nemám. Akože pracovať, ono je to také toxické, lebo to si povieš, ja som doteraz hovorila, že čo si dnes robila, ale nič a celý deň si proste idem nejakú grafiku, si na niečo tvorím, alebo neviem, čo si robím. Proste človek to bere, že je to keby nejaké hobby, alebo niečo také, ale není to hobby, je to proste, že reálne, že je aj dobre si povedať, že je to proste tá práca, ale to je ten, jak sa to povie, imposter. No, No, tak to mám. To mám silne a to teraz sa učím nemať. a co dělá Nina Farina, když nepracuje? Tak spím. ale naozaj, keď nepracujem, spím, ale potom som aj s kamarátmi a najhoršie je, že ja keď nepracujem, tak idem na party aj tak. Fakt jo. Idem A tak to si to užiješ z té druhé strany. totálne. Jakože tam vlastně Úplne. víš, že nemusíš nic dělat a o to víc se jakoby O to viac opustíš. terorizujem tých ostatných len. Já jsem se chtěla Jo, zeptat, jestli ne, si vypoješ kabely. Já jsem se chtěla zeptat, jestli Mačkáš judgeuješ- čudlíky. jestli pak judgeuješ jakoby ty ostatní. Když Že ty judgeujem, nejseš ja v té judgeujem pozici. veď ja som DJ. Ja som DJ, ja som ako Prostě neznesiteľná, ty to- ako každý iný DJ. Ty tu pozici, ty tu profesi děláš jenom proto, abys tam mohla stát co nejvíš a koukat na ty lidi. No tak to vôbec. To si možno sám seba prezradil. No ale víš, co na tom nejlepší, že ona teda říká, že jakoby nepracuje a že jde na tu party, ale vlastně pracuje, protože judgeuje ty ostatní a vlastně u toho pracuješ. Alebo sa vždycky s niekým spoznám. Vlastne ja si myslím, že 90% toho, proste tak, Kontakty. no ako, áno, toto je tá nevýhoda tých introvertov. Že ja chápem, ja mám strašne veľa kamarátov introvertov. Dobre, strašne veľa. Dvoch z mojich všetkých troch. Ale že proste, no, že tie kontakty a to vytváranie, ja to nemám rada, keď sa povie, že to sú tie kontakty, lebo to znie ako, že nepo baby. Že už si sa narodila s tým, že už ten kontakt vieš presne, kde sa máš otočiť. Ale toto je práve to, že ty ideš, aj keď si taká unavená, že ťa to tak akože láka. A ja tam nejdem akože za nejakou tou vidinou. Že kontakty. Chápu. Náhoda. No jasně. Šťastná náhoda. Dobrá proste nálada. Ve správnej čas na správném místě. Áno, a aj to, že keď už sem konečne niekto cestuje častokrát, tak to je ten jeden raz, kedy sa napríklad môžeme vidieť za pol roka. Jasně. Také cenné momenty. Co posloucháš sama, když neposloucháš svoji hudbu, nebo prostě ten svůj žánr? No, na to počúvam. Goran Bregovič, to je z Bosny. Goran Bregovič nepoznáte? Bude aj Ne. tu. Teraz A v žánr? máji. To je balkánska hudba. Fakt jo. Áno, a potom Aziz. Mně se líbí, cože Goran Brebovič, A- neznáte? A já opět, ty brďo, tak to bude asi někdo jako hodně známý. Co hraje? Balkánská hudba. Člověče, neznám, promiň. Lebo Já opět si bude to tady tu- tak jakože zavrtěl, jakože Ale tak ne. my dva máme docela široký záběr v hudbě, takže... Jako to by jo, ale možná balkánskou nepřekvap- hudbu, jako No tak... tu na je to si nemám, ale Gorana Breboviče si určitě... Bregovič. Bude tu, ja sa A bude teším. tu, tak na něj můžeš jít. No, v Ale tak maji. to by mohla být sranda. Vieš, aká sranda to je, tam musíš byť. A on má inak 75 rokov.
No tak Chápeš? jakoby A dobrý možno koncept. pritom A ten ani už možná nesedí. sedí za tím Sedí už za DJskem. tým asi. Ja si myslím, že už sedel aj pred 20 rokmi pomaly. Bol tak... Tak pozrela som Dobře, si takže to. balkánská hudba. Áno, a potom Aziz, azijská. to je... Nie. Aziz je... To je takový, když se snažíš s někým notovat. Azijská ne. Nie, on je zase z Bulharska a to je... Tiež môžete dať nejaký... Niečo tu. Veľmi odporúčam, proste to musíte vidieť. To je, že niekedy som bola malá a to som prvýkrát videla inak na tom spomínanom očku. Som to No zajčovala. vidíš, kam mě to přivedlo. Na nejakej takejto stanici. A on tam bol a to je proste, že Bulhár v tangačoch. Úplne, že vlastne, úplne, že drag queen. Proste on to... Si predstav, že v Bulharsku, kde v tej dobe, že rok 2009, že tam ho podľa mňa museli čakať predtým proste, že ho tam proste zrubú pred No to je barakom. ono. Že, A on to dal hneď tak na pána. Úplná ikona. To Aziz, musíte jo. vidieť. Aziz. To je tiež top. Takže ja takéto vlastne, že tieto rytmické, tanečné, veľmi také... Takéto, toto si ja idem. Potom, keď mám takú indie náladu, alebo že som taká, že proste, asi neviem, tak si pustím aj niečo také... Vtedy si pustím nejaké NTS rádio, alebo tak, že tam sú také, že tak zistujem rôzne zvučiky, tak to mám rada. A potom si proste vyhľadávam vlastne elektronickú hudbu, no, stále. To si akože dosť idem. Stále je to hľadám. prostě pořád takový to hlavní, co tě jako baví. Áno, ale musím počúvať aj do toho Gorana Bregoviča a Azisa. Bez toho to nejde. To je prostě kombo. To je môj core vlastne. Niny kombo, prostě na dobrou náladu. To je úžasný. Rada pro všechny, jak si užít správný klidový večer. Puste si Asise, Gorana Bregoviče, anebo Ninu Farinu. Áno. Tak my ti moc krát děkujeme za nádherný rozhovor, kde jsme probrali strašně moc užitečných témat a opravdu jsme se ponořili do hloubky DJování a myslím si, že kdokoliv, kdo to slyšel, tak ví přesně, jak udělat svůj DJ set a podobně. No. Niny tajné kombo prostě. Niny tajné kombo a kdybyste náhodou někdy chtěli na kalbu na 42 hodin, dejte vědět. Víte, komu se máte ozvat. Děkujem za rozhovor. Děkuju moc, bylo to Ďakujem super, aj já ja to za samozřejmě pozvanie. nechci devalvovat, bylo to úžasný rozhovor. Ďakujem. To už vystrihneš určite toto milé potom. Ne, lichotky musí být.